identity v obraze komunity. Slnko svítá, nový deň, každý deň je dar. Nahý sme prišli, nahý odchádzame. Naša nahota je prirodzená. Je to naša originalita, unikátnosť. Naša bytosť je individualita na ceste poznania duše. Žijeme a kráčame cestou, ktorú sme si zvolili. Táto cesta nám bola daná, pretože sme stvorení na to, aby sme ju zvládli. Krok za krokom k cieľu, na ceste skúšok a lekcií, smerujeme k rastu a poznaniu. Sme oblečení do naha. Nenosíme však cisárove nové šaty. Nosíme tie najkrajšie šaty, tie naše, pravdivé a autentické. Masky sme odhodili. Našim odevom je identita odetá do individuálnej, spontánnym tónom naladenej autenticity. Našim primárnym zámerom a najvyššou hodnotou je zostať sám sebou. Tvoríme si pre seba, čerpáme zo samých seba, zdieľame prostredníctvom seba. Je však potrebné uvedomiť si, že sme sociálne bytosti. Je prirodzené mať potrebu byť sám so sebou. Každému to z času na čas prospeje. Pre nejedného to môže mať až liečebné účinky. Treba si však uvedomiť kardinálny rozdiel medzi podstatou stavu byť sám a byť opustený. Sme súčasťou zážitkov. Niektoré zostanú v spomienkach, iné sa zmenia na prežitky. A tak hľadáme, a keď nájdeme, radi sa staneme súčasťou skupiny ďalších bytostí, ktorých spoločným zámerom je rovnaký cieľ. Je jedno, či sa jedná o štatút formálneho združenia, či len o komunitu rovnako naladených, spriateľených duší. Podstatou je však uvedomiť si, že prichádzame oblečení do naha. Sme vedomými bytostiami, ktoré svojou individualitou tvoria komunitu s vlastným príspevkom identity, spontánnosti, vízie či idealizmu. Bežne sa zúčastňujeme večierkov a oslav či malých podujatí, ktoré majú svoj osobitý ráz a príchuť. Aj pri takomto neformálnom prínose našej individuality by sme mali vedieť, čo nám naša účasť prináša a naopak, čo prináša naša individualita do momentu tejto udalosti. Moment našej účasti v rámci komunity je o našom vnútornom bohatstve, o zdieľaní, veľkorysom púšťaní a dávaní s otvoreným srdcom, bez akýchkoľvek očakávaní a viazanosti. To, čo je dané, sa vraj vráti 1000-krát. Všetko, čo potrebujeme, je pevný základ pod našimi nohami a vnútorný zmysel pre zmysel v našom srdci. Ak sa chceme pohnúť vpred, je potrebné pustiť sa emocionálne, mentálne a dokonca aj fyzicky od niektorých vecí v našich životoch, ktoré už neslúžia účelu. Je to čas integrácie našej minulosti so súčasnosťou pre potenciál našej budúcnosti. Obľubujeme zábavu a socializáciu s ľuďmi, zvyčajne v neformálnom prostredí. Radi si oddychneme od náročných chvíľ pracovnej rutiny. Dáme si dobré jedlo a nápoje, zdieľame rozhovory, spoznávame nových ľudí, nadväzujeme kontakty a vtipkujeme s priateľmi. Je to dobré pre našu dušu. Relax je skvelý, najmä tam, kde nie je potrebná pretvárka. Samozrejme, aj my môžeme byť hostiteľom stretnutia a možno chceme zabezpečiť miesto konania, jedlo, nápoje a zábavu. Napriek tomu by sme si mali užiť túto chvíľu a pobaviť sa s ľuďmi. Povzniesť sa nad povrchnosť a vnímať. Užívať si sociálne prostredie. Lampáše žiaria jemným leskom, príjemné svetlo sa prelína cez zeleň. Hlasy stúpajú na intenzite v jemnom šume zdieľaných príbehov. Smiech sa presúva z miesta na miesto a teplo žiari na každej tvári. Večerný vzduch sa začína vlniť. Sú to chvíle, ktoré by len málo kto opustil skôr, ako je treba. Lampáše v noci žiaria a vrhajú srdcia do príjemného svetla unášaného sladkou konverzáciou. Je to miesto, kde sa stretávajú starí a noví priatelia. Jasne žiariaci večer pretrváva a zbavuje bežných starostí dňa, ako by zrazu všetci patrili k sebe. Všetko sa zdá byť usporiadané podľa spoločnej piesne. Na tajomstvá
sa vznášajú vo vzduchu. Niektoré hlasy sú hlboké, zatiaľ čo hlasy iných sa skrývajú. Noc prináša jemný pôvab pri vzniku nových prepojení. I keď aj tam, kde povrch žiari, pravda môže zaiskriť medzi riadkami. Pravdou je, že časť našej osobnosti je jedinečná a potrebuje možnosť seba vyjadrenia. A predsa časť toho, kým sme, nie sme. Súčasťou toho, kým sme, je spoločná. Nejde len o to, že sa vzťahujeme k našej spoločnosti, ale o to, že sme jej súčasťou. Spoločnosť a jednotlivci sa navzájom ovplyvňujú. Inými slovami, naša individualita je formovaná, formu jej dáva komunita, ktorá nám dáva kontext nášho jedinečného prospechu. Čokoľvek bez formy nie je skutočné. Potrebujeme, aby bola forma definovaná ako niečo. A je to práve formujúca sila v kontextu komunity, v ktorej sa nachádzame, ktorá dáva formu našej jedinečnosti. Inými slovami, bez komunity nemôžeme byť individualitami. A skutočne, bez jednotlivcov nemôže existovať komunita. Takže vidíme túto symbiózu vzájomnosti bytí medzi dvoma stranami tejto rovnice. Komunita nás formuje podľa toho, čo od nás vyžaduje. Ak máme byť súčasťou komunity, je potrebné do nej prispievať. Tak sa staneme jej súčasťou prostredníctvom našej individuality. To, čím prispievame, veľmi jasne definuje našu osobnosť. Otázka je, či prispievame. Angažujeme sa v spoločnosti a tým rozvíjame a definujeme spoločnosť. Kúsok po kúsku a spoločne s ostatnými, krok za krokom počas celého života. Preto, ak sa chceme stať zrelými jednotlivcami, je potrebné vziať do úvahy, že žijeme v kontexte komunity. Učme sa komunikovať, frázujme bez bolesti, bez ostrých hrán, stretávajme sa a konverzujme bez podmienok pekného počasia, formálneho oblečenia či tzv. Dobrých mravov a chutného vína. Naopak, skúsme sa zamyslieť nad obrazom niektorých stretnutí. Prečo sa títo ľudia stretávajú? Prečo sa to deje v špeciálne naaranžovanom prostredí? Prečo konzumujú drahé jedlá a nápoje? Každý rád svieti. Spoločenské stretnutie je ideálne javisko. Každý chvíľu nosí svoje milšie ja a hovorí o veciach, ktoré nebolia. Dá sa to však čítať rôzne, ako prejav, ako umelosť, ako ilúzia harmónie pod kontrolou. Ale to je len povrch. Možno sa to dá čítať aj ako gesto nádeje, možno ako ponuka krásy vo svete, ktorý na ňu príliš často zabúda. Elegancia sa zdá byť autentická, každý sa snaží. A áno, tá chvíľa je prchavá. Preto na tom záleží. Je to moment, kedy sa potešenie stáva vedomým. Je to kľúčový bod, akoby časová os. Od rosy po súmrak, od dieťaťa k dospelému, od impulzu k uchopeniu. Preto nebojme sa na párty obliecť do naha a skúsme sa zamyslieť nad rovnicou. Identita plus individualita rovná sa komunita. Tak sa potešenie stáva vedomým. Keď definujeme, kto sme, hovoríme, kým nie sme. Do naha. Bublinky na jazykoch, nebude o zlozvykoch. Bude to o vode, neverme náhode. Obleč ma do naha, nie je to námaha. V teplúčkej vode to ľahko pôjde. Vo víroch vášne nič nie je zvláštne. Jazyky v bublinkách, ruky na stehienkach. Pohľady nevinné, pravda je vo víne. Podvodné zážitky prelomia prežitky. Rýchlosťou blesku sledujem cestu, tancujem do rytmu, rozbijam dnešnú tmu. Bublinky na jazykoch, nebude o
Bude to o vode, neverme náhode. Oblečme do naha, nie je to námaha. V teplúčkej vode to ľahko pôjde. Vo víroch vášne nič nie je zvláštne. Nič nie je zvláštne. Jazyky v bublinkách, ruky na stejenkách, ruky na stejenkách. Pohľady nevinné, pravda je vo víne, podvodné zážitky prelomia prežitky rýchlosťou blesku. Sledujem cestu rýchlosťou blesku. Tancujem do rytmu, rozbijam dnešnú tmu. Tancujem do rytmu. Bublinky na jazykoch, nebude o zlozvykoch. Bude to o vode, neverme náhode. Vo víroch vášne nič nie je zvláštne.